Je nad slnko jasné, stretávam sa s tým na každom kroku, hovoria mi to ľudia, píšu mi to, vo všetkých diskusiách to nájdete. Zvýšenie sadzieb daní bude ľudí viesť k tomu, že spravia všetko preto, aby sa týmto sadzbám vyhli. Vy nedosiahnete, vláda a vládni poslanci, tie plánované príjmy. Vy zhoršíte si vlastnú situáciu. A keby len to, všetky tieto opatrenia povedú samozrejme k sťaženiu podnikania na Slovensku, k zhoršeniu pozícií firiem, zhoršeniu konkurencieschopnosti Slovenska a to povedie k rastu nezamestnanosti. Mnohokrát aj naozaj nedomyslenými a administratívnym nazeraním na veci. Dnes už jeden taký príklad zaznel, ktorý sa týka zrušeniu odpočítateľnej položky na manželku. Všetky možné veci budú viesť k tomu, aby ľudia boli čoraz viac na úradoch práce a čoraz menej v práci. Ja neviem, komu toto pomôže. Prečo sa vy tak silou mocou do tejto pasce sami rútite? Ale samozrejme, že zaplatia za to nie ani páni poslanci, ani členovia vlády, ale zaplatia to tí ľudia, ktorí sú odkázaní na tie príjmy, ktoré sú, ako pán minister povedal, 70%, až som dobre zachytil, ľudí má mzdu nižšiu ako priemerná mzda v národnom hospodárstve. Na nich tieto opatrenia budú dopadať. A keď na nich nedopadne toto jedno opatrenie, zvýšenie daní, dopadne na nich iné. Napríklad zákonník práce, ktorý v kombinácii so zvýšenými daňami ich pripraví o prácu. Alebo zvýšené odvody, ktoré budú znamenať, že zamestnávateľ pre nízkopríjmových im vyplatí menej, pretože bude musieť zaplatiť zvýšené odvody. Alebo ich nezamestná vôbec a buď títo ľudia budú pracovať na čierno, alebo nebudú pracovať nijako. Jeden zlý efekt na druhý. Veľmi sa mi zdá až také zvrhlé, keď ako obrana tohoto celého sa povie, že veď tie firmy, ktoré prišli na Slovensko, pretože dobré podmienky pre zdaňovanie samozrejme sú vždy magnetom pre investície. A rovná sadzba dane bola a bude vždy dobrým magnetom pre nové investície. A keď sa na obranu zvýšenia daní povie, že ale tým veľkým firmám predsa ich motivujeme stimulmi, daňovými zvýhodneniami, odpúšťaním platenia daní a inými príspevkami zo štátneho rozpočtu. Viete, čo je na tom zvrhlé? Veď tieto peniaze niekto musí do toho štátneho rozpočtu najprv zaplatiť. A keď tí veľkí ich dostávajú, kto platí? Kto sa skladá na tieto stimuly pre veľké firmy? Malí zamestnávateľia. Firmy okolo 20, 30, do 50 ľudí, ktorí nikdy žiaden stimul nedostanú. Ktoré nemajú šancu, okrem toho, že dúfajú v dobré podmienky pre svoje podnikanie a v to, že nájdu pre svoje výrobky a služby dobrý odbyt, nemajú inú šancu, žiadnu šancu získať podporu od štátu. Len dobré nízke dane, nízke odvody, vymožiteľnosť práva, ktorú nemajú a ktorú im vy idete zvýšiť. Tak títo ľudia sa skladajú na to, aby dostávali stimuly veľké, silné mamutie koncerny. Ja nehovorím, že to je nemožné dať stimul. Pretože žijeme v konkurencii s inými krajinami a keď chceme investíciu získať, niekedy naozaj, aj keď sme si asi všetci vedomi, že to nie je celkom spravodlivé, treba urobiť. Ale zároveň brať ľuďom peniaze, aby sme toto mohli urobiť a povedať, že to nevadí, že sme im zobrali peniaze, že ste im vy, poslanci Smeru, socialisti, zobrali peniaze, aby ste ich dali tým najbohatším. To je naozaj zvrhlé. Nijak ináč to nazvať nemôžeme. Zrušenie rovnej sadzby dane je naozaj atentát na hospodársky rast. Prejaví sa to.
Pretože není nič, žiaden racionálny argument, ktorý by povedal, že toto môže nejakým spôsobom pomôcť hospodárskemu rastu. Ďalšia vec, ktorá je pre mňa ktorá je plná výstrach pre mňa a ktorá ma naozaj zaráža, je odvolávanie sa na iné krajiny v Európskej únii. Hlavne teda tie v starej časti Európskej únie. Že tí majú progresivitu, tí majú mnohokrát vyššie dane a že nakoniec nás neminie harmonizácia daní. Páni a dámy, ale veď harmonizácia daní pre Slovensko znamená ekonomickú vlastizradu. Harmonizácia daní s krajinami, ktoré sú x-násobne vyspelejšie, ekonomicky silnejšie, x-násobne silnejšie z hľadiska príjmov obyvateľstva, životnej úrovne, znamená zakonzervovanie, zaostávania alebo odstupu Slovenska, ktoré od týchto krajín má, a zakonzervovanie toho, že ho nikdy tieto krajiny nedobehne. Pretože vyrovnáme podmienky v tých pretekoch, kde sa každá krajina uchádza o hospodársky rast, o objednávky, o prácu pre svojich ľudí, o investície pre krajinu a ponúka im čo najlepšie podmienky. Tak to je tak, ako keby sme mali peletón bežcov, sú v nejakej vzdialenosti a všetkým prikážete zo zákona ísť rovnakou rýchlosťou. Ani nezrychľovať, ani nespomaľovať. To znamená harmonizácia daní. A keď sa zástupcovia socialistického Smeru vyjadrujú, že to nás čaká a neminie a že to je vlastne dobré, tak to je pre mňa veľmi, veľmi zlý signál. Pretože až si to neuvedomujete, tak ja vám to poviem naplno, je to zrada na občanoch Slovenska. A určite sa za to nikdy nepoďakujú. Za to, že urobíte zo Slovenska ekonomickú perifériu Európy. Že čo iné Slovensko bude, keď tu nebude vedieť ponúknuť žiadnu výhodu okrem lacnej pracovnej sily. Ekonomická periféria Európy. Prečo by sem mala prísť nejaká zaujímavá investícia, ktorá zamestná stovky, tisíce ľudí, keď podmienky, ktoré Slovensko má, budú rovnaké, ako sú podmienky v Nemecku, v Británii, vo Francúzsku. Nepôjde, pretože tam, doma, má lepšie a kvalitnejšie služby, právny systém. Už by stačilo len to, že je tam doma tá firma. Na to, aby sem prišla, aby sem zriadila, aby sem priniesla miliónové investície, potrebujeme ponúknuť niečo viac, niečo lepšie. A to lepšie bolo to, že sme dokázali vytvoriť také podmienky, ktoré pomáhali rastu hospodárstva, pomáhali tomu, aby sa tu jednotlivým firmám darilo.